Už som v štvrtom, už to postúpilo trošku ďalej. Natáča sa mi veľmi dobre, lebo ja sa cítim strašne dobre, nemám žiadne problémy, dokonca žiadne nevoľnosti. Je pravda, že unavená sa cítim, ale to sa skôr nejak prejaví pri nejakej práce, ktorá je celodenná a našťastie tu nikdy nie som tak strašne dlho počas jedného dňa, takže stíham naberať energiu a zvládam toho úplne s ľahkosťou, baví ma to, takže nerobí to problémy, žiadne. A čo sa týka pohlavia dieťatka, ešte sa to teda zistiť asi nedá, ale keď sa bude dať, plánujete si to dať zistiť, alebo sa chcete nehať prekvapiť? Chceli by sme to vedieť, keď to bude možné. Tak predsa, ja si myslím, že to je trošku rozdiel. Človek sa s tým dieťatkom už vie tak konkrétnejšie rozprávať predtým ešte, než sa narodí. Ja nejak verím tomu, že to matka by mala nejako vycítiť, že to nejak intuitívne vycíti, že čo by vyhovovalo tomu dieťaťu. Zatiaľ, zdá sa, môjmu dieťaťu nič nevyhovuje, žiadne zmien, ktoré som zmienila. Takže ja čakám na ten pocit, kedy budem cítiť tak, že áno, toto je to meno. Zatiaľ pri každom som mala aj nejaké výhrady, alebo na chvíľočku sa mi niečo zapáčilo, ale potom už nie. A samozrejme sa snažím to meno zladiť s priezviskom, takže skôr týmto smerom uvažujem pri výbere mena. Dobre, chcem sa opýtať, čo sa týka ordinácie. Scenaristom ste zavarili alebo nezavarili, plánovali s vašou postavou, teda že bude tehotná, alebo viete niečo možno bližšie povedať, čo sa možno s vašou postavou by mohlo udiať? Tak samozrejme, že to vopred nepredpokladali, ale našťastie, ako povedala aj šéf-dramaturgička Jana Kákošová, tak povedala, že teda sa to dozvedeli v dostatočnom predstihu, takže nie je žiaden problém a prispôsobia scenáre tomu, aby teda postava Laury bola tehotná. Takže nemal by byť problém. Ja si myslím, že aj pre Lauru je to fajn. Nech sa na ňu konečne usmeje šťastie. A s kým bude Laura tehotná, to asi neprezradíte, alebo hej? To neprezradím. A dúfam, že to bude možno pre divákov aj zaujímavé, že môžu hádať, že kto asi. Chcem sa opýtať, keď budete už v takom vyššom štádiu tehotenstva s väčším brúškom, ako je teraz Miška Čobejová, tak plánujete natáčať, alebo si plánujete zobrať už také voľno, alebo ako ste si to nejako premysleli zatiaľ? Tak dieťatko si pôrod naplánovalo podľa toho, ako to zatiaľ vyzerá, úplne ideálne, akurát na čas divadelných a prázdnin, aj kedy sú v ordinácii prázdniny. Čiže ja predpokladám, že by nemal byť nejaký problém, že by som na dlho sa ani nemala nejako stratiť, že v podstate, kým začnú prázdniny, tak budem natáčať tak, ak pôjde všetko v poriadku, tak budem natáčať tak, ako aj ostatní herci a potom počas prázdnin alebo nejak krátko po tých prázdninách počas tej pauzy, ktorá by mala byť tu v ordinácii, tak budem teda čakať babatko a potom to záleží. Ja si myslím, že človek si môže všeličo plánovať, ono to nakoniec môže vyzerať aj ináč, ale ja si myslím, že čo sa týka napríklad ordinácie, takže by som mohla po veľmi krátkej dobe nastúpiť postupne pozvolna začať natáčať. Sem do ordinácie chodia aj 5-dňové detičky, aj mladšie, aj s mamičkami, ktoré tu čulo prechádzajú, takže ja to samozrejme nebudem preháňať a budem vychádzať z toho, čo bude vyhovovať tomu dieťatku. Ale si myslím, že pokiaľ všetko pôjde dobre, tak by nemal s tým byť problém. Aj tým, že je to takto ideálne načasované na to obdobie prázdnin. Viem o Miške Čobejovej, že tá už 2-týždňovým bábätkom plánuje prísť na plac a to jej bábätko bude aj priamo hrať v ordinácii. Plánujete aj vy niečo takéto? Nie. Nie, ja určite nechcem, aby moje dieťatko hralo. Nech má svoj kľud a to prenechám na tie herecké malé hviezdičky, ktoré tu máme v ordinácii a moje dieťatko, pokiaľ bude už raz veľké a bude chcieť si zahrať, tak nech sa páči, ale dovtedy ja ho nejak nechcem dávať na natáčanie. Dosť bude to, že ja budem natáčať, takže náš partner ešte keby 2 herečky mal mať doma, to by stačilo. Náš partner som povedala? To je dobré. Áno. Takže tak, toto neplánujem, toto určite neplánujem. Ja by som rada dodržala 600 nedelie,
Takže aspoň tých prvých 6 týždňov by som bola najradšej, keby dieťatko bolo v maximálnom kľude, ale naozaj neviem. Môžem mať nejaké predstavy a plány a možno, že to nakoniec bude vyzerať inak, ale predpokladám, že to 6. nedelie dodržím a dieťatko bude mať úplný kľud. A ja tiež.